Som opäť veľmi rád, že sledujete Živé technológie. Dnes si povieme o unikátnom kábli, o aplikácii pre rodičov a o novej Forze. Môžeme začať. Švajčiarsky nôž je nástroj, ktorý má rôznorodé využitie. Teraz si predstavíme taký švajčiarak medzi káblami. Ide o všestranný nabíjací kábel. InCharge X-Max je dlhý 1,5 metra a možno ho zapojiť do takmer akéhokoľvek inteligentného zariadenia. Prišla s ním švajčiarska spoločnosť a podľa nej vyzerá ako bežný kábel s koncovkami USB-A a Lightning, ale stačí zložiť akýkoľvek koniec a odhaliť skrytý konektor USB-C. Vo vnútri Lightning koncovky je dokonca zastrčený micro-USB konektor. Pri využití koncoviek USB-C a USB-C podporuje nabíjanie až 100 W, takže s ním používateľ môže aj nabíjať notebook. Či sa už používa so zariadeniami s Androidom alebo s produktmi od Apple, tento kábel si nájde svoje využitie. Môže sa používať aj na nabíjanie iPadu, iPodu, MacBookov, tabletov Samsung aj pri väčšine puzdier na Bluetooth slúchadlá. Podľa výrobcu je tiež odolný. X-Max je vyrobený z odolného TPU plastu s nylónovou výstužou a aramidovým vláknom. Spoločnosť ho v čase spracovania relácie predávala za zhruba 40 eur. Niekedy rodič pri chorobe alebo úraze dieťaťa váha, či s ním ísť na urgentný príjem. S takýmito problémami by mohla pomôcť aplikácia od Národného ústavu detských chorôb. Volá sa NUTCH, čo je skratka Národného ústavu detských chorôb. Aplikácia zisťuje, či má dieťa zvýšenú teplotu a ak áno, ako dlho trvá. Sleduje bolesti, zmeny farby kože, prípadné straty vracaním a hnačkou. Spýta sa aj, či je prítomné viditeľné krvácanie, krče a iné. Aplikácia potom hodnotí aj to, aká je intenzita a trvanie bolesti či krvácania. Následne tieto parametre vyhodnocuje a rodičovi poskytne praktické informácie. Na ich základe sa matka a otec môžu rozhodnúť, či je návšteva urgentu potrebná, alebo zvládne dieťa ošetriť, či mu podať prvú pomoc aj doma. V prípade potreby poskytne aj navigáciu k najbližšiemu zdravotníckemu zariadeniu a v najhoršom prípade až privolanie rýchlej zdravotnej pomoci. A zároveň aplikácia slúži ako informačný portál. Národný ústav na nej chce zverejňovať aj všetky dôležité rady rodičom, ktoré sa týkajú zdravia detí. Nová hra zo série Forza Motorsport je už po predošlej sedmičke bez číselného označenia. Nesie teda rovnaký názov ako úplne prvé vydanie. Návrat späť však očakávať netreba. Časť, ktorá sa venuje kariére postavy, je ťažisková. Za pohárom tak treba postupovať z jedného šampionátu do ďalšieho. Za dobré bodovanie hráč zbiera tituly a postupuje. Každý šampionát má inú tému, výkonnostné obmedzenia týkajúce sa auta, ale aj iné charakteristiky tratí. Raz sa jazdí v amerických muscle cars, potom zasa v japonských coupe, či napríklad v európskych hot hatchoch. Po dobrých pretekoch si hráč môže auto vylepšiť, nielen dizajnovo, ale aj pod kapotou. Pozor však na výkonnostné obmedzenia. Okrem kariéry ponúka Forza Motorsport aj rýchle preteky. V nich môže hráč jazdiť okruhy alebo na čas, prípadne sa pretekať s hráčmi online. Motiváciou na prejdenie okruhu viackrát je túžba prekonávať časy iných hráčov. Nechýba ani online multiplayer, kde je k dispozícii súťažné online jazdenie aj voľné jazdenie s priateľmi. Na trati hodnotí jazdu umelá inteligencia a všíma si nielen zrážku, ale aj to, či bola odvrátiteľná. Podľa toho potom určí penalizáciu alebo odpustenie. Verím, že sa vám táto časť živých technológií páčila. To ďalšie vydanie už pripravujeme. Majte sa krásne.